Ďakujem. Tak, priestor pre vaše otázky. Nech sa páči. Mal by som otázku na obidvoch hostí. Prosím, skúste nám vysvetliť 3 základné rozdiely medzi stranou Smer a stranou Hlas, pretože v aktuálnom spoločenskom dianí a aj kontexte tohto diania my, bežní ľudia, tieto rozdiely absolútne nevnímame, pretože ste ich zotreli. Pán Raši, nech sa páči. Ja som rád, že som teda stretol prvého voliča Sasky, ktorý je bežným človekom. Predpokladám, že nie ste milionár ako väčšina ich podporovateľov. A ja vám odpoviem veľmi jednoducho. Ten rozdiel je jednoduchý a iba v týchto voľbách, keď to tak zhruba zrátam, tak aký je rozdiel medzi Smerom a Hlasom, prišlo na to viac ako 1 100 000 ľudí. Pretože Smer mal viac ako 700 000 hlasov a my sme mali viac ako 400 000 hlasov. Čiže to, že vám ten rozdiel nie je jasný, to je úplne v poriadku, lebo vaše, a teraz ako v dobrom, to myslím, nastavenie, mentálne nastavenie a hodnotové nastavenie strany SAS je úplne iné, ako je nastavenie naše. Vy ste strana podnikateľov, bohatých ľudí, my sme strana sociálne odkázaných, slabých ľudí, regiónov a života človeka od narodenia po smrť. Pán Kaliňák, môžete doplniť? Ja by som možno iba v krátkosti dodal, že bežný občan, ak je v diskusnej relácii, tak je objektívne orientovaný ideologicky niekde inde. To skôr vyhľadajte teraz odpoveď u seba v tomto kruhu, či bežný Saskár je ten, kto bol v Oľano, v KDH, umierených, ale teraz je v Saske. Takže to bola rečnícka otázka. Ak máte, nech sa páči, môžete, ešte máte čas. Môžete sa pýtať? Ja môžem len konštatovať, že ste mi neodpovedali na moju otázku. Pravdepodobne nepoznáte sami rozdiel medzi stranou Smer a stranou Hlas. A čo sa týka toho, že by sme my, Saskári, boli milionári a že by nás volili milionári, prosím vás, to by sme boli najbohatší štát na Slovensku, keby toľko hlasov, koľko dostala Saska, bolo zároveň aj 1:1, koľko je tu milionárov. My sme všetko pracovití ľudia. Ja osobne som podnikateľ, ktorý si usurpuje svoj osobný čas, aby rozvíjal krajinu okolo seba. Dajme priestor na otázku, ak